Prajem dobré ráno do Európy. Rozhodol som sa vám pripraviť také jednoduché video, kde vám ukážem, ako vyzerá momentálny market v rámci našich indikátorov. Môžete sa na to pozrieť, môžete sa tým inšpirovať, prípadne môžete mi napísať, čo si o tom myslíte do komentárov, či by ste chceli takéto videá viac niekedy v budúcnu, alebo celkovo, čo vás na tomto videu zaujalo a prípadne, či má zmysel robiť takéto videá pravidelne. Poďme sa na to pozrieť. Ako by to vyzeralo s našimi indikátormi? Na začiatok, ako upozorňujem v každom videu, je dobre si uvedomiť, že nie sú nikdy 100%, hej, a že treba plus minus používať vlastnú hlavu. Vybral som si tu nejaké páry na FTMO, na ktoré máme nastavené aj upozornenia, hej, aby ste videli, ako to potom vyzerá v praxi. Mám tu zapnutých viacero našich indikátorov, čo môžete vidieť. A poďme sa pozrieť na nejaké výhľady, hej. Na schvál používam iba hodinový timeframe, nebudem tu prechádzať s vami všetky timeframey, je to pochopiteľné, pokiaľ vás to zaujíma, tak máte možnosť a si vyskúšať tieto indikátory, hej, nie je s tým vôbec problém, link máte pod videom. Inak, momentálne máme 6 hodín ráno na Slovensku a v Čechách, ja sa nachádzam v Thajsku, čiže mám menší časový posun, čo je dobré pre vás, že toto video vyjde asi okolo 7 hodiny. Tým pádom môžete na tieto informácie reagovať. Tú analýzu nebudem rozoberať do detailov a taktiež som sem nedal kameru, aby to bolo pre mňa pohodlné natáčať a aby som nemusel zo začiatku venovať tomu viacej pozornosti. Uvidím, ako na to budete reagovať, podľa toho budem tieto videá robiť alebo nebudem robiť tieto videá ďalej. Každopádne OK, poďme sa pozrieť na Dogecoin, hej, pozeráme sa na hodinovky, čo by som tu očakával. Ako vidíte, tak došlo nám sem niekoľko signálov na long, hej, následne, tuto jak máme to zelené podfarbenie, máme dva signály z dvoch indikátorov na long, hej, vytvorila sa nám tam nejaká Elliotka opäť automaticky pre budget, s tým, že tuto už nám začalo klesať MACD, kde postupne to prešlo aj tu kernel lineou, čiže tuto v tejto situácii bolo dobre brať profit. Každopádne to iba taký insight, aby ste mali predtým, čo by som očakával teraz tu, hej, tým, že sme na vrchole trendu Bollingbandu a tým, že sme prerazili kernel line, tak pokiaľ by som tu videl niečo zhruba v takomto štýle, alebo pokiaľ by som tu videl niečo zhruba v takomto štýle, tak za mňa, pokiaľ by ten indikátor mal opäť toto zelené podfarbenie, tak toto sú dve hranice, kde by som bol ochotný otvárať long, hej, s tým, že opäť, kde by som si dal target, kde by som si dal stop loss. Pokiaľ ste v mojich programoch, tak viete, že úplne necielim na veľké percentá, radšej chcem mať istejší pohyb tam, kde je práve tá likvidita, hej, s tým, že vlastne v rámci toho stop lossu, ok, aby som musel používať troška väčšie timeframe, aby som si to nastavil, ale asi by som to riešil do takejto nejakej hranice, niekde zhruba v tejto fázi, hej, pokiaľ by sa ten trend stačal už tu dole, tak by som bral radšej stopku a pozrel sa po niečom inom s tým, že OK, ten target by za mňa vyzeral plus minus takto. Hej, všetko záleží samozrejme od tých ďalších sviečok. V momentálnom štádiu by som do toho obchodu nevstupoval iba v tých situáciách, čo som vám ukázal. Poďme sa pozrieť na Litecoin, čo je ďalší pár, ktorý nájdete na bežných kryptoburzách alebo v kľude aj na FTMO. Musíme počkať, kým sa nám to načíta, tým, že vlastne tieto indikátory používajú na pozadí machine learning, hej, a absolútne ďalšie funkcionality a veci. Tak občas to trvá, kým sa ten daný indikátor načíta. Tuto je situácia v podstate podobná ako na Dogecoine, hej, a určite by som čakal, je to aj z toho dôvodu, že práve tu v týchto hraniciach by sa nám mohla začať formovať takto ďalšia Elliotka, hej, preto jak som hovoril vlastne predtým na tom páre, tak do toho longu by som vstupoval niekde buď na týchto hraniciach, alebo by som počkal, či sa vytvorí nejaký lokálny double bottom, hej, a išiel by som do toho v
podstate z toho. Čiže tam sa v rámci tých párov asi momentálne nič nejako výrazne nemení. Jedine čo sa tu mení, že sme v podstate zvládli to prekonanie trendu v rámci Bollinger Bandu a vyzerá to viac bullish ako ten Dogecoin na základe opäť toho technického backgroundu. Ďalší pár je NEO. Toto naopak to NEO mi príde dosť bearish a taktiež neurčité, o čom svedčia aj tie nuly pri tých sviečkach, ktoré zase majú nejaký význam. Máme to vysvetlené u nás v rámci tej challenge pre tých ľudí, čo používajú tie indikátory. A toto je coin, ktorý by som opäť čakal alebo skôr shortoval, keďže ten downtrend je výraznejší. Hej. Čiže zase rozhodne, pokiaľ by som do niečoho vstupoval, pozriem si viaceré timeframey, ja vám zámerne ukazujem iba tento 1 hodinový timeframe, aby ste videli, ako zhruba to vyzerá, pokiaľ používate tento indikátor. Okay. Tuto máme Cardano. Za mňa, čo sa týka Cardana, toto je úplne pekný prieraz tejto rezistencie. Hej, takisto tuto máme nejakú rezistenciu, ktorú to momentálne preráža. To znamená, máme cca hodinu do uzavretí sviečky. Jakmile tá sviečka sa uzavre, čo môžem očakávať, je to, že príde pravdepodobne nejaký prieraz, retest a smer hore niekde do tejto zóny v rámci targetu. Čiže čo by som chcel brať, zase záleží od vašeho risk managementu, môžete nastúpiť tuto potom prieraze, alebo si môžete počkať na ten retest, hej, a zase toto je za mňa hranica, kde vidím tú likviditu. Samozrejme niektorí ľudia by dávali target sem, ako hovorím, ja sa sústredujem skôr na menšie pohyby, hej, čiže môj target by bol tu, prípadne niekde v týchto hraniciach, hej, kde by som videl target v rámci toho double bottomu alebo prierazenia tej danej rezistencie. S tým, že opäť, čo sa týka stop lossu, tu by to bolo troška problematické, lebo osobne strašne nerád tradujem coiny, ktoré majú takéto výrazné knoty, hej. Čiže tým pádom my by sme si museli dať stop loss niekde do týchto hraníc, hej, keď sa pozriem na to naspäť, OK. Tu by som sa hľadal potom, tu už by som rátal, že by ten prieraz bol väčší, tým pádom pokiaľ chcem mať dobré risk-reward ratio a pokiaľ sa pozriem na tie sviečky predtým, kde by som hľadal niekde tú likviditu, tak by som mal risk-reward ratio fakt aspoň 1:1, čo je za mňa absolútne minimum, pokiaľ niečo otváram. Samozrejme je lepšie 1:2, tak takto nejak by vyzeral zhruba ten obchod, ktorý by som bol ochotný na tom Cardanu brať. To máme XRP. Tie situácie v podstate v rámci toho marketu, v rámci tých kryptomien na rôznych pároch sú plus minus podobné. Hej, tu sa môžete pozrieť, že keď to porovnáme s tými pármi predtým, tak tá situácia je absolútne identická. Niektoré tie coiny vyzerajú tak, že budú pokračovať v tom bearish trende, niektoré vyzerajú tak, že OK, príde nejaký pullback smerom hore, hej, záleží. Či XRP v podstate, to už som hovoril predtým, čo je ale zaujímavé určite, tak môže byť Bitcoin, hej. A Bitcoin môže byť zaujímavý z toho, že tam máme veľmi veľa fundamentu, ktorý to ovplyvňuje skrz momentálne ETF-ka a tak ďalej. Každopádne pokiaľ by som to nebral v úvahu, tak by som jednoducho tu čakal, hej. Tu akože poviem to úprimne, nerád berem nejaké obchody len preto, aby som mal obchody. Radšej sa pozerám na niečo, kde som si istejší. Môžem pozrieť 10 minútovky, ale tie 10 minútovky vám absolútne nič nedajú, keď si to video pozriete neskôr. Preto to ukážujem skôr na tých hodinovkách.
hej, čiže keď sa pozriem tuto na ten support, hej, ktorý sa mi tu ťahne, tak by som povedal, že OK, mohli by sme sa dostať niekde sem a následne sem, hej, ale zase čo by znamenalo na tom väčšom timeframe tuto nejaký retest, hej, čo by znamenalo následne potom nejaký break sem. Takže áno, je dôležité zohľadňovať viacero vecí. Každopádne so shortami na Bitcoine som teraz sakra opatrný. Príde mi to veľmi rizikové a príde mi to veľmi rizikové z toho dôvodu, čo sa fundamentálne momentálne nachádza v tom pozadí. Hej, čiže toto opäť asi nejak takto. Ok, ja som dal omylom remove indicators namiesto drawing, nevadí. A poďme sa pozrieť na ten dash. Takže za mňa akože dlhodobo dosť bearish coin, takže tam by som o longu vôbec neuvažoval, skôr by som si teraz pozeral nejaké možné vstupy do shortu, hej. Ethereum zase naopak, hej. Tam sa bavíme po fundamentálnej stránke o nejakých schvaľovaní ETF-iek a každopádne aj keď sa pozriete na tú štruktúru na väčších časových úsekoch, hej, tak momentálne je dosť bearish, čiže tuto niekde by som čakal prieraz a jakmile by som tuto videl niekde ten prieraz, tak by som sa pozeral po longu, hej. Zase tuto na tých menších časových úsekoch by som práve čakal teraz niekde výsyp sem, hej, tuto jak mám tú líniu v podstate z našeho indikátora, takže opäť zase záleží, ako sa na to pozeráte, preto veľa ľudí, keď začína, tak sa na to pozerá, OK, pôjde ten market hore alebo dole, ale už si neurčuje na akom časovom úseku, čo je tiež sakra dôležité, hej. Si zobrať, OK, na akom časovom úseku ja vidím ten pohyb ceny dlhodobo, krátkodobo, hej, kde sa v tom chcem pohybovať. Čo pre mňa znamená momentálne, OK, čo by som riešil, ak by som niečo riešil a fakt, že otváral, tak by som zase sa pozeral toto po tom supporte, hej, a ako náhle by sme došli do toho, že uzavrieme sviečku niekde tuto nižšie pod tým supportom, alebo prípadne pôjdeme takto na retest, tak za mňa by to bola dobrá príležitosť v rámci nejakého risk reward ratio otvárať v týchto hraniciach short, hej, s tým, že pokiaľ by sme začali vytvárať nejaké novšie high, zase tu mám candelier exit, čo častokrát používam ako stop loss, tie sa pozriem v týchto hraniciach, mám likviditu, OK, tu by som mohol mať v podstate nejaký gap, kebyže sa na to pozriem. Hej, čiže keď sa to začne sypať, tak sa to začne sypať niekde buď do týchto hranicem, alebo do týchto hranicem. Čo by som teda spravil, hej, zase na základe toho, čo používam, hej. Zo začiatku by som sa pozeral po tomto obchode a jakmile by tá cena klesla, tak by som spravil to, že by som si posunul stopku niekde tu na break-even, alebo povedzme nejakého 0,5%, hej, 1%. A čakal by som, ako sa to tu zachová. Hej, pokiaľ by sa to otočilo naspäť, zoberiem stopku, zoberiem nejaké 1%. No pokiaľ to neudrží tento support, hej, tak pôjdeme nižšie a zobral by som tým pádom oveľa viac, lebo potom by som mal takúto stratégiu, ktorú máme aj u nás v challenge opísanú viac do detailov, že by som trailoval ten stop loss s tým, ako by sa hýbala cena dole. Čiže tentokrát to kliknem správne. OK. Polkadot.
Polkadot za mňa zatiaľ nuda, hej, absolútne by som asi sa po ňom nepozeral. Pozrieme si ešte Monero. Monero je tiež také nudné v poslednej dobe. Hej, tu môžeme vidieť, že sme tiež mali nejaký signál. To dám asi takto to posuniem, nech to je zreteľnejšie a ten signál trval ako dlhšie, lebo to Monero je nudné. Bol tam signál na long, následne hitol target knotom. No a inak akože neviem, či by som Monero úplne riešil vzhľadom na delisting a ďalšie veci. OK, tu je nejaký support. Možno ak by som riešil, tak po uzavretí sviečky alebo breaku supportu nejaké 1%, 2% smerom dole, hej, do týchto hraníc toho sideways pohybu. Zase by som si to istil plus minus stop lossom, ale fakt mi to risk reward ratio moc nevychádza, takže neviem, či má zmysel vôbec to nejako riešiť. Hej, to asi závisí, ako to bude vyzerať neskôr. No a ako viete, moja parketa je skôr krypto ako forex. Každopádne áno, tieto nástroje sa dajú použiť aj na menových pároch. Hej, môžeme to tu krásne vidieť, takže akurát sa nám načítal pekný signál a indikátor. OK, čo by nám tu mohlo vzniknúť? Pokiaľ by sme hitli ten target, mali by sme lokálne nejaký double top, ktorý by sa dal následne s pekným risk reward ratio prešortovať. Momentálne, keď si pozriete video, neviem, či pre vás už nebude neskoro na ten long na USD. Každopádne, hej, je dôležité zase uvažovať nad tým, že my tu síce máme signál na long, máme tu potenciálny target prerátaný. Máme tu bullish zónu, ktorá je v celku dosť silná, čo je super, hej, lebo teraz kebyže používam to na nejaký algoritmický trading v rámci bota, hej, povedzme, alebo kebyže to otvorím včas, keď mi došiel alert, tak v podstate už som 0,1% hore teraz v rámci toho marketu. Pochopiteľne na Slovensku by ste to museli otvárať okolo 11. večer, čo si myslím, že je ako dosť nereálne, lebo málo kto drží pozície cez noc, maximálne swingery OK, prípadne position tradery a tak. Každopádne, čo som chcel povedať, čo je pre nás podstatné, je aj to uvažovať nad tým, že nie iba ten possible target je reálny, ale že tu máme potenciálny stop loss, alebo tu máme druhý stop loss. Hej, sú také dve základné veci, o ktorých musíte uvažovať, zase na základe čoho sa rozhodnúť, či zoberiem stopku tu alebo stopku tu. To už je opäť taká vec, ktorú máme presne v rámci tej FGU Challenge pre tých ľudí, ktorí si zakúpia tieto indikátory a chcú ich používať. Hej, ako vidíte, tak absolútne není problém s tým používať tieto indikátory aj v rámci nejakých menových pároch. Dokonca mám pocit, že v rámci tých menových pároch je tá predikcia oveľa zaujímavejšia a presnejšia ako v rámci kryptomien, ktoré majú väčšiu volatilitu. Čiže to bude asi za dnes všetko. Prešli sme všetky také hlavné kryptopáry, plus sme si sem dali jeden forexový menový pár, aby ste videli, že to fakt funguje aj tak. Pokiaľ ste videli všetky moje videá na YouTube, tak presne viete, ako tieto indikátory fungujú minimálne čas dní, lebo tie pokročilejšie indikátory už máme vysvetlené v akadémii, nenatáčam o nich verejné videá zámerne. Takže to bol dnešný market scan, čo máme 6.17, takže to trvalo cca 17 minút, máme 25.2024, som zvedavý, čo na to poviete. Zámerne som sa v tomto videu zameral na páry, ktoré sú na funded účtov, aby ste to mohli využiť aj prípadne tak nejako inak prakticky. Každopádne, čo chcem vedieť, určite mi napíšte do komentáru, či sa vám to video páčilo, či vidíte zmysel v tom, aby som robil pravidelne takéto videá a dával vám ich na YouTube. Prípadne, že vás zaujali naše indikátory, tak určite pozrite aj v pripnutom komentári odkaz, ktorý je v tomto videu. No a čo som chcel povedať na záver je,
že si vážim, že si pozreli toto video až do konca a určite dobre viete, ako YouTube funguje a to, že si to video pozrete je super, ale nikto o tom nevie, nejaký algoritmus a tak. Preto pokiaľ sa vám to video páčilo, tak určite hoďte tam ten palec hore, napíšte mi nejaké komentáre, zdieľajte to video, aby aj YouTube po tej technickej stránke vedel, že si to pozreli, že sa vám to páči a že má zmysel takéto videá robiť niekedy v budúcu. No a pre tých všetkých ostatných určite si pozrite všetko, čo nájdete na tomto YouTube kanáli. Mám tu množstvo videí z cestovania, mám tu množstvo videí aj takisto v rámci krypta a budem rád, ak sa chvíľku prehrabete tým profilom a pozrite si, možno vám to niečo do života dá.